majú porazených. Na treťom mieste skončil Šimon Vaníček. Čes Cyklotým Tábor! Na druhom mieste Pavel Bittner, tým DSM. Majster Českej republiky pre deti jednotlivcov Matias Vacek, Trek Sega Fredo. Medaile odovzdá člen prezídia Českého svazu cyklistiky pán Luděk Telecký. Dres majstra České republiky oblečie prezident Českého svazu cyklistiky pán Petr Marek. Odovzdajú generálny prokurátor Slovenskej republiky pán Marek Žilinka. Ceny od spoločnosti Curpoint a obce Novitekov. Druhému odovzdá vecnú cenu riaditeľ pretekov pán Tomáš Baláš. Majstrovi Českej republiky odovzdá cenu primátor mesta Tlmače, pán Miroslav Kupčí. Na Lukáš Kubiš, Dukla Banská Bystrica. V záverečnom sprinte na druhom mieste Peter Sagan, Total Energies! Áno, gratulácia! Majster Slovenskej republiky obchovania Žilinskej akadémie Petra Sagana Matúš Štoček, MTV Red Bands! Medaile odovzdávajú generálna sekretárka Slovenského zväzu cyklistiky slečna Katarína Jakubová. Dres majstra Slovenska oblečie prezident Slovenského zväzu cyklistiky pán Peter Privara. Vecné ceny ďalej odovzdávajú generálny prokurátor Slovenskej republiky pán Maroš Žilinka. Druhému odovzdá cenu riaditeľ podujatia spoločných majstrovstiev Slovenskej a Českej republiky pán Tomáš Baláš. Majstrovi Slovenska odovzdá vecnú cenu primátor mesta Tlmače pán Miroslav Kupčí. Ceny venovali Novitekov a Curepoint, partneri spoločného šampionátu majstrovstiev Českej a Slovenskej republiky.